Ahojte priatelia, tak stretol som sa tu dnes s Máriom Breškom, no a my dvaja sa nevieme o ničom inom baviť, len o futbale, no a dnes sme sa stretli hlavne preto, aby sme si trošku podebatovali o Lige majstrov, ktorá sa hrá útorok a stredu, no ale ešte predtým, vy mladší hlavne, ktorí Mária nepoznáte, tak to je ten chlapík, čo pred vyše 20 rokmi spôsobil obrovskú senzáciu, keď Púchov, maličký Púchov, tedy bezvýznamný, ale s našim Máriom dokázal remizovať s Barcelonou 1-1. Bolo to obrovská senzácia. No a tedy tam hral Ronaldinho, Puyol a kopu Iniesta, kopu ďalších hviezd, dá sa povedať, že najlepších vtedy na svete. No a Mário spôsobil tedy ten gól, ktorý vznikol z toho, že sa tam dvaja Barcelončania zrazili, no a milimetrová prihrávka, ktorá už ani presnejšia nevedela byť. No a senzácia bola na svete. Ešte by som poprosil Mária, po zápase si vymenil dres s Puyolom, takže toto je dres legendárneho Puyola, obrovskej hviezdy Barcelony. Takže máme aj niečo z legendy tu pri sebe, no ale poďme na to, čo nás čaká na budúci týždeň. Máme tu 4 dvojice v Lige majstrov, no a poďme pekne po poriadku, rozoberieme si to. Takže Real Bayern, podľa mňa je to najťažšia dvojica a možno je to aj také predčasné finále. Takže opýtame sa Mária, ako vidíš tento zápas? No tak ja som realista, takže ja budem vždy fandiť Realu a či je aj v dobrej forme alebo v zlej forme, ako tá forma v lige nie je až taká dokonalá, ale si myslím, že oni vždy prekvapia tej Champions League a dajú do toho všetko a myslím, že ten zápas bude veľmi ťažký, aj keď ten Bayern má obrovskú formu, má tam skvelých hráčov a dokážu zvládať ťažké zápasy, ale bude to si myslím vyrovnané, aj na domácej pôjde, aj vonku, keď bude hrať Real. Je to také veľmi ťažký zápas a remizový si myslím, ale myslím, že ten Real Madrid doma si myslím, že odovzdá tam všetko, je tam vynikajúca kulisa, majú tam skvelých hráčov, ale Champions League... Odveta bude ťažká. Tak, odveta môže byť ťažká, no to je tak vždy 50-50, akože sú obidva kvalitné tie týmy a... Tu by som si dovolil s tebou trošku polemizovať, pretože ten Bayern hrá v neskutočnej forme tento rok. Tam už v Bundesliga, myslím, 100 gólov nastrieľal, to je niečo úžasné, skoro 4 góly na zápas. Aj včera neskutočne otočil zápas vo Freiburgu, ale je to taký môj favorit aj na celkové víťazstvo, neviem. Nikdy som nemyslel, že Kompany bude taký tréner a takto dokáže s tým Bayernom hrať aj pekný futbal. V tomto zmysle, ale tak ten Bayern... je tam ten mladý Karol, to je obrovský talent. Bayern sa teraz... Nie, že teraz, ale on vedie tú lígu a je 100% v tej Bundesliga a myslím si, že je v laufe, no ale tak Real Madrid sa mi zdá, že má také kolísavé výkony. Má kolísavé výkony. Včera s Malorkou, neviem, či to vypustil, alebo... Veľmi ťažký zápas na Malorke, tam sa vždy hrá ťažko. Ťažko, na Malorka sa zachráni. Real Madrid bol favorit, mal vyhrať, akože bol som z toho smutný, nešťastný, ja som to pozeral, ale myslím, že tá Champions League je pre nich teraz a otázka číslo 1, myslím, že dajú to všetko, takže tam sa oni na to sústredia, na tú Champions League, pretože španielská liga je proste už, si myslím, že v režii Barcelony, lebo tam už je veľký bodový náskok a... No takisto Bayern má veľký bodový náskok už v Bundesliga, takže možno sa ozvaj viacej sústredia na tú Ligu majstrov. Dobre, Mário tam vidí Real, ja tam vidím Bayern, no uvidíme, kto bude mať pravdu. No. Ďalší zápas tam máme Sporting Arsenal. No otázkou je, či Sporting dokáže zastaviť Arsenal. Arsenal sa vyslovene sústredí na domácu ligu a Ligu majstrov, pretože z 2 pohárov už tam vyletel v Anglicku, takže myslím si, že priorita je Liga majstrov a domáca súťaž. Čo povieš, Mário? Áno, si myslím, že to bude tiež taký zaujímavý zápas, lebo Sporting Lisabon je veľmi nevyspytateľné mužstvo. Akože videli sme s tým Bodo Glimt, ako hrali a dokázali si myslím otočiť nepriaznivý stav, jasné, ale si myslím, že Arsenal počas toho trénera, ktorého má, si myslím, že postupnými kročíkmi, dúfam, že nepokazí tieto záverečné kola v tej anglickej líge, že to vyhrá. Prajem mu to viacej ako tu Champions League, proste prajem tomu Arsenalu, aby získali titul, lebo dlho čakajú na to a boli veľmi blízko už 3-4 roky k tomu a nedokázali to zvládnuť. Tak uvidíme, no, bude to veľmi ťažké,
ale tak prajem viacej toto, víš, tie pohárové zápasy v súťažiach zlyhali tam, tak myslím si, že sa budú sústrediť viac na tú anglickú ligu a uvidíme, no. Môžu prekvapiť, ale ja si myslím, že ten Arsenal vyhra, hej? Že Arsenal má hlavne neskutočné štandardy. Toto mi vysvetlí, všetci vedia, ako tie rohy a tie nepriame kopy, jak to hrajú. Majú to nacvičené a majú tam nemajú na skvelých to hráčov, nejakú obranu. Majú tam skvelých hráčov na to a majú to nacvičené, trénujú to určite, majú to zanalizované Tie štandardy majú neskutočné. Vedia presne, kde tie hráči majú utekať, behať, kde sa majú nabehať, a majú na to špeciálnych hráčov. Keď máš v mústve napríklad jednoho hlavičkára, je rozdiel, keď máš v mústve 6 hlavičkárov a oni sú proste, ten Arsenal to má. Hej. Vedia to dobre kopiť. Keď máš hráča, ktorý vie kopať dobre štandardné situácie, to je plus 5, to je plus 1 bod. Vážne. No majú ich dobre nacvičené. Takže tu sme sa vlastne zhodli, favorit je Arsenal a pravdepodobne postupí. No ďalej tam máme Barcelonu, Atletico. No to sú mužstvá, ktoré sa hádam najčastejšie v Európe stretávajú spolu. Atletico vyradilo Barcelonu z domáceho pohára po 4-0 a 0-3 výsledkoch. Včera zase Barcelona vyhrala v Atletiku, no ale to Atletico je vyslovene pohárové mužstvo, také nevyspytateľné a strašne dobre sa tie mužstvá poznajú, tak neviem, určite je favorit Barcelona, ale Atletico môže potrapiť. Ja ti poviem môj názor. Pozri sa, to je Barcelona, Atletico, strašne veľa zápasov v lige, pohároch, proste stretávajú sa stále, oni sú veľmi dobre a zanalizované tí mužstvá, proste tí tréneri, oni už vedia proste, ako tie mužstvá budú hrať, tam je proste všetko iba o individuálnych schopnostiach, kto sa ako presadí. Môj názor, Barcelona doma vyhrá, ale na Atletiku prehrá. Čiže to je, koľko gólov dostane, ako dostane, jak to tam je rozdiel, to neviem, ale proste sú silní Barcelončania doma, aj Atletico je doma silné. A oni sú už tak zanalizovaní, že proste tam už je o tých individuálnych schopnostiach. Takže už je ťažko sa hľadať nejaké prekvapenia. Tam sa už ťažko hľadať prekvapenia, alebo čo, lebo vieš, Barcelona je silná, Atletico tiež silné, sú zanalizovaní, tí hráči vedia o sebe, vedia, proste hrajú spolu veľké zápasy a tam je o tom, že dodá viacej gól, kto sa viacej presadí. No, neviem, v Barcelone Rafinha bol zranený, myslíš, že už nastúpi? Myslím, že áno. Lebo ja mal dosť ťaží z jeho hry a Rafinha je v mojom ponímaní neskutočný hráč. Oni sú veľmi, veľmi kvalitní tí hráči. Sú tam je dosť dôležité, či nastúpi. Majú individuálne schopnosti, Lewandowski vie dať gól, Jamal sa vie presadiť 1-1, to je strašne dôležité. A za Atletico má prepracovanú obranu, ako to nedostáva veľa gólov, aj v tej lige, proste aj v tých súťažiach. Proste to, vieš, oni sú už proste zanalizovaní a oni musia len prekvapiť a tam ide o tie individuálne schopnosti. To znamená, že presadiť sa 1-1. Keď sa presadí, jak ja mal napríklad, ktorý je vynikajúci v týchto veciach, tam to je, vieš, to ťažko hovoriť, no. Uvidíme, ako... Áno, uvidíme, kto bude ten rozdielový doma hráč vyhrá, tam v tom zápase. Na Atletiku to bude mať veľmi ťažké. Podľa mňa Atletico doma zase vyhrá, takže tam to bude, vieš. Áno. Dobre, takže Barcelona, Atletico máme za sebou. No a ešte tam máme Paris Saint-Germain, Liverpool. No, a osobne si myslím, že ten Liverpool má veľmi kolísavé výkony a neviem, Salah ešte bude hrať, alebo myslíš, že už... No to neviem, je to otázne, ale ten Liverpool nemá dobré výsledky. Ako pozeráme aj tie výky, aj tie anglické lígy, keď pozeráme aj ten systém a ako hrajú tí obrancovia, akože je tam veľké diery a myslím, že ten Paríž zvládne. Aj doma, aj vonku. Podľa mňa oni sú Francúzi, proste sú lepší na to, budú určite pripravení. A hlavne v tých pohároch sa ten Paríž je vypnúť. Keď aj nejak zaváha liga, ale v tých pohároch, ja tiež si myslím, že tam ten Paríž je jednoznačný favorit. Takže... A ja si myslím tiež Paris Saint-Germain. Uvidíme, jak to všetko dopadne. Sú to prvé zápasy, potom máme odvety, no a aj do budúcna by sme sa takto vždy mohli stretnúť a nejaké dôležité zápasy si prebrať. Priatelia, pokiaľ by sa vám to video páčilo, tak budeme pre vás aj naďalej natáčať niečo zo sveta futbalu, lebo my sa o inom ani nevieme baviť. Takže... No a Mariovi by som chcel ešte zaželať veľa zdravia, hlavne aj šťastia, aj jemu, aj celej rodinke. No a momentálne sa venuješ mládeži, pravda? Áno, individuálne trénujem deti, takže venujem sa tomu a uvidíme do budúcna. Keď len polovicu z tých svojich schopností odovzdáš, tak to bude petelica, lebo Mario bol výnimočný hráč, neskutočný šprinter. On keby bol v atletike a šprint na 100 metrov robil, tak takisto by dosiahol veľa úspechov. Takže
Asi toľko, priatelia. Prajem pekné nedeľné odpoludnie, no a môžeme sa tešiť na kvalitný, dobrý futbal, ktorý nás čaká najbližšie dní. Typerom držím veľa šťastia a veľa výhier. Tak, A nech sa nám to zelená. Tak, veľa zdravia. Ahojte. Bye, bye.